Tak, páni, pekný podvečer. Vítajte v Trnave na štadióne Antona Malatinského. Deň pred zápasom medzi FC Spartak Trnava a FC Šírak Ďumri pred odvetou druhého predkola Európskej ligy UEFA. Dnešná tlačová konferencia s trénerom mužstva Miroslavom Karhanom. Miro, vitaj. A takisto aj s našim hráčom Borisom Godalom. Takisto vítaj, Boris. No a ako prvého poprosím, aby nám niečo teda pred zápasom povedal tréner. Nech sa páči. Dobrý deň. Tak ja si myslím, že nálada v mužstve je dobrá. Chlapci vedia, o čo hrajú a zajtra spravíme určite všetko preto, aby sme postúpili, aj keď vieme, že súper je nepríjemný a ukázal nám to v podstate minulý týždeň v Arménsku, že vedia hrať futbal a musíme sa na to veľmi zodpovedne pripraviť. Ďakujem veľmi pekne. Teraz poprosím Borisa. Samozrejme má za sebou prvý zápas v Arménsku, takže možno teda ako to vidí ona, hradská kabína, pred zajtrajšou odvetou. Tak, dobrý deň. Tak, aby som potvrdil slova trénera. Máme dobrú východiskovú pozíciu pre to odvetou a chceme nadvázať teraz na dobré výsledky. Z posledných 4 zápasov máme celkom dobré výsledky bez prehry a stojí pred nami nepríjemný súper a určite nás čaká nie také podmienky ako v Arménsku, pretože tie boli ako pre hráčov fyzicky ťažké, ale sme na domácej pôde, kde sme aj minulý rok potvrdili celkom môj dom, môj hrad príslovie, takže zajtra spravíme všetko preto, aby sme konečne už pred fanúšikmi a nie pred prázdnym štadiónom spravili postup do ďalšieho predkola. Ďakujem pekne. Priestor pre vaše otázky. Samozrejme, poprosíme mikrofón. Miro, chcel by som sa vás opýtať, v Arménsku ste nemohli rátať s viacerými hráčmi, s ktorými ste chceli teda počítať a chceli ste ich poslať na trávnik. Ako sa zmenila situácia v tomto smere, teda k lepšiemu, predpokladám, že ako? Tak k dispozícii bude iba tam bez Belom, pretože Filip Deklet má križný väz natrhnutý, roztrhnutý, teda ten je mimo v podstate celú jesenú časť a Čonka začne individuálne s tréningom. Čedlej má takisto po operácii, tiež nebude schopný zasiahnuť, takže iba Tambe a Belo. Ďakujem. Sú ešte nejaké otázky? V tom prvom zápase super hrozil dosť po štandardkách. Zameriavali ste sa na toto nejako tú defenzívu lepšie tam vypilovať? Dá sa povedať, že štandardným situáciám sa venujeme každý týždeň pred každým zápasom, pretože aj v lige je veľa mustier, ktoré z toho ťaží, alebo ktorí to dokážu veľmi dobre kopnúť a majú typy hráčov, ktorí z tých štandardiek vedia ťažiť. Tak tomu bolo aj pred zápasom pod Brezovej a dá sa povedať, že tam sme to ustali, aj keď bolo trošku šťastia pri tom. A takisto, teraz sme sa tomu špeciálne nevenovali pred týmto zápasom, ale ukazovali sme chalanom video a dúfam, že z toho videa si zoberú ponaučenie a že to zvládneme. Ďakujem, nech sa páči. Ja mám dve otázky. Prvá na Borisa. Boris, keď sa môžem opýtať, spomínali ste, že teraz to bude už konečne pred fanúšikmi, tak chcem sa opýtať, možno je to až tak cítiť, že tí fanúšikovia tam budú a potlačia vás dopredu? V tom prvom zápase, v tom prvom predkole, keď sme to hrali pred prázdnymi tribúnami, tak bolo to také zvláštne. Povedal by som, že to bolo kvázi ako nepripravne, ale tie pocity boli také divné, pretože všade okolo boli prázdne tribúny, takže teraz máme motiváciu navyše, pretože celý rok rozprávame o tom, ako sa chceme dostať do Európskej ligy pre fanúšikov a teraz máme tu možnosť prísť to vychutnať a už aj to je pre nás motivácia navyše, že sa dozvedáme, že bude dosť ľudí, takže určite sa nám bude hrať lepšie, tak ako to bol celý ročník minulý, takže dúfam, že využijeme tú divackú kulisu v náš prospech. Dobre, a ešte druhá otázka, tak trošku na odľahčenie. Hlavný arbiter bude zajtra severoírsky rozhodca Arnold Hunter, teda v preklade lovec. Nebojíte sa, že bude na vás trošku poľovať, čo sa týka faulov a budete si teda dávať pozor aj v tomto smere? Tak dúfam, že mu na to nedáme nejakú zámienku, aby po nás išiel, ale
my sa budeme snažiť hlavne myslieť na to, čo môžeme ovplyvniť a niekedy sa ten rozhod sa nedá ovplyvniť, takže to by som dal nejako bokom a sústredil sa len na tie futbalové veci. Ďakujem. Ešte otázka? Ešte by som sa chcel opýtať, že samozrejme super dokázal byť nepríjemný, ale my ste presvedčení, že tá väčšia futbalová kvalita je na trnavskej strane? Tak ja verím tomu, že to mužstvo je natoľko kvalitné, že cez túto prekážku dokážeme prejsť. Samozrejme, že ja rešpektujem silu súpera, bolo vidieť, že dokážu hrať futbal hlavne smerom dopredu, teda vedia byť veľmi nebezpeční, majú typy na rýchle útoky, takže budeme si musieť dať to veľký pozor, ale tak ako som už povedal, chalano sme pripravovali na tento zápas a dúfam, že to zvládneme. By som sa ešte krátko vrátil k Podbrezovej. Tam v podstate nastúpila dosť odlišná jedenástka oproti tej, ktorá hrala v Arménsku. Niektorý z tých chalanov presvedčil natoľko v tom zápase, že by mohol teoreticky sa vtesnať do tej zostavy a vytlačiť niekoho z nej oproti tomu, kto hral v Arménsku? Tak nemal by som. Nebojím sa, keby sa niečo stalo do zajtra, tak nemal by som problém postaviť niekoho z tých chalanov, ktorí hrali v Podbrezovej. Mám tam ešte jeden otáznik v zostave a uvidím ešte, ako sa rozhodneme. Ešte budem debatovať aj s Ivanom Rabcom. Tak uvidíme, že ako to postavíme. Ďakujem pekne. Ešte sú nejaké otázky? A ešte jedno. Naborí sa taká na odľahčenie, že čo sa stalo s tvojou bradou? Tak možno, že sme chceli trošku zmiať súpera, že prišiel nejaký nový mladý stoper, tak preto je dole. Už len posledná vec. Na predsezónnej tlačovke sa hovorilo o tom, že by mohli prísť nejakí noví hráči potenciálne ešte. Udeje sa niečo v tomto smere? Alebo deje sa? Alebo ste to zastavili momentálne? Momentálne nevidím dôvod na to, aby sem chodili ďalší noví hráči. V kadri máme 22 hráčov, mimo Čežleja, ktorý vyzerá, že bude možno potrebať 3-4 týždne. Dúfam, že Čonka sa dá dokopy behom týždňa dvoch, takže nevidím dôvod na to, aby sme sem brali ďalších hráčov. 22 hráčov kadri už je. Tak ako si Janko spomenul, v Podbrezovej nastúpili v podstate mladíci a tí ukázali, že vedia byť konkurencieschopní. Takže ja som povedal, že ja nemám problém z týchto chalanov niekoho postaviť do základnej zostavy aj v ďalšom ligovom kole. Ďakujem, tak asi zrejme to bola posledná otázka. Len pre vašu informáciu, od 18. hodiny bude na hlavnom ihrisku trénovať náš tím. Do 18.15, to znamená prvých 15 minút je k dispozícii aj pre vás tréning otvorený. Čo sa týka informácie Arménov, žiaľ, neželajú si žiadne médiá ani v úvode na tréningu a takisto neprejavili záujem ani o tlačovú konferenciu, ani o rozhovory s hráčmi. Takže to len na vysvetlenie. A teda srdečne vás pozývam na 6. na náš tréning a samozrejme zajtra sa vidíme na zápase. Pekný večer.